Tridelska. La parole est maintenant à Madame Flašíková-Beňová pour 1 minute 30. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pán komisár. V decembri som spolu s viac ako polovicou kolegyň a kolegov tu v pléne Európskeho parlamentu vyzvala Komisiu, aby prijali účinnú a komplexnú stratégiu Únie na boj proti pouličnému bezdomovstvu. Pýtame sa teda teraz Komisie, čo sa vlastne odvtedy udialo, aké ste prijali opatrenia a tiež by nás zaujímalo, či spolu s nami chcete spolupracovať na takejto stratégii. Stratégia boja proti pouličnému bezdomovstvu by mala obsahovať niekoľko prvkov. Mala by mať jasný a merateľný cieľ, mala by byť prierezovou naprieč všetkými relevantnými politikami, mala by mať jasnú dimenziu v rámci politiky bývania a mala by brať do úvahy aj zmeny v charaktere obyvateľstva, či už sa to týka napríklad dopadov prisťahovalectva, ale aj stále sa prehlbujúcou chudobou ako dôsledku ekonomickej a sociálnej krízy aj v členských štátoch Európskej únie. Reportovanie o stratégiách boja proti bezdomovstvu by sa malo začleniť do národných strategických správ predkladaných v rámci otvorenej metódy koordinácie v sociálnej oblasti. Chcela by som teda ešte raz vyzvať Komisiu, aby zabezpečila realizáciu účinných opatrení a aby spolu s nami pracovala na konkrétnej stratégii na boj proti pouličnému bezdomovstvu. Ďakujem veľmi pekne. Madame Flašíková, la parole est à Madame Vergiat pour 1 minute. Madame la Présidente. 8% des Européens vivent dans une situation de dénuement extrême et n'ont pas les moyens de subvenir à des besoins essentiels pour mener une vie décente. Des milliers d'entre eux dorment à la rue, d'autres dans des logements